Iha. Tak vylúčili sme komplet vlastne ako keby pop scénu. Tak, aha, že by to bol operný spevák? Áno. No. No a teraz kto? No. A teraz takých, Dali. Ktorých mená no. poznáme a privítame takýmto potleskom. Dobre, tak ale tak takýto veľký potlesk. To počkaj, idem ja. Aha, áno. Ale prepáč. Môžeš mi poradiť. Zdeni, ale však v jednej budove ste, nie? No tak ako. Ale nemusí byť od nás. Je to operný spevák, ktorý pôsobí aj v ano. Národnom divadle? Momentálne nie. Čo? Momentálne nie. Ešte spýtaj sa na zahraničie. Ale bola to jeho scéna, momentálne tak, však tak nie. Tak to bude Dalibor Jenis. Dalibor Jenis, jednoznačne som si myslela ja. Ale počkaj, ale Dalibor Jenis hrá na base. Nedoprevádza sa. A nespieva to už s kapelou. Keď spieva, sa nedoprevádza, vieš. Tak má plné orchestri. Dobre, tak keď to doprevádza, spieva si? Tak ináč sa opýtam. To je dobrá otázka. Hrá napríklad na bas-gitare? Nie. No, tak to nie je Dalibor. Je to najslávnejší operný majster od nás? Áno. Tak potom je to úplne jasné už. Či má aj bratov? Má. Ale či svet lásku má? Či náhodou nepozná aj kolegu z mojej bývalej práce? Z brigády. Na brigáde som bol. Počkaj, chlapci, ale nám písal posluchač, že až do 17 rokov si myslel, že je to pesnička o niekom, kto skúma svetla. Svetla skúma. Takzvaný výskum svetiel. Ak prišiel samotný majster, je to pre nás veľká čest. Tak môžem to vysloviť ja? Áno, buď taký láskavý. No, dámy a páni, pán Peter Dvorský. Presne tak, áno. Našim hosťom je pán Peter Dvorský. Jaj, Peťko. Ja viem, pán Dvorský, že vás prirovnávali, ale ja to teraz otočím. Napríklad Pavarotti mu v Taliansku hovorili, že je to slovenský Dvorský. Jasné. Prirovnávali vás Pavarotti mu, viem to. Áno. A čo je teda, že absolútna vizitka, že vás v istom čase zaraďovali do top štvorice najlepších, najslávnejších tenoristov sveta. Takže to je fantastické. Ďakujem, ďakujem za ten potlesk. Vám ďakujem takisto. No, boli to krásne časy. Je to pravda, lebo ja keď som debutoval v Milanskej skále, Pavarotti odriekol jedno predstavenie. Ja som prišiel s tým, že ho zastúpim, ale chcel Carrera sa ešte, lebo v Carrera bol tedy slávny. Tiež patril do tej špičky. Ešte nebol známy ja. Ale ja som zaspieval Rodolfa Boheme a na druhý deň stalo v novinách. Dvorský dal zabudnúť na Pavarottiho. Wow. Tak to máš? Pavarotti, samozrejme, on sám povedal, že mám nástupcu. Veľká podsta. Áno, to bola veľká podsta. Spievať pre operného speváka v La Scale je teda veľká meta. Aké to bolo pre vás vedieť, že idete nahradiť takto svetového speváka práve v La Scale? Ja som mal už zmluvu na dve predstavenia, ale to, ktoré som robil za Pavarottiho, to nebolo plánované, samozrejme. Vy si neviete predstaviť, čo som ja prežíval, kedy bolo treba víza, doložky. A oni ma zavolali večer a povedali, že zajtra musíte prizaspievať ráno, ísť do Viedne, aby mi dali Taliani víza. Ja som pricestoval o 7:00 do Milána večer, a o pol deviatej bolo predstavenie. Samotný dirigent, slávny Carlos Kleiber, bol o ňom známe, že on s nikým nebude dirigovať, pokiaľ s ním neskúša. On prišiel za mnou do šatne, on bol tak bielý, no také biele tu nič nie je, no plné hľadisko, ľudia boli zvedaví, že čo to je za národnosť tam, pretože nevedeli, kde je Slovensko dodnes niektorí. A on sa ma pýtal, že či spívam s vysokým C, áriu. A som povedal, áno, majstro. Tak to mi odláhalo, povedal, to je výborné, to som rád. No a predstavenie dopadlo fantasticky dobre. A dnes sú to naozaj iba spomienky teda? Dneska, s bratmi, keď prídu bratia, tak si ešte. Jedine tak, keď sme spolu na Vianoce pri klavíri, tedy sa vieme aj doprevádzať, viete. Áno. Viem aj ja, nie tak dobre ako pán Čekovský, tak ako my super, so sestrou, takisto. Ale viem si zahrať na klavíri.
A vy ste v jednom období aj šéfovali Národnému divadlu, teda Košickému, v Košiciach. A jeden čas ste pôsobili ako kultúrny ataše, ako sa volá tá funkcia v Ríme, čo ste mali? Riaditeľ Slovenského inštitútu. Evidentne vás vtedy vnímali už ako veľkého pána Dvorského, lebo v Taliansku ste nepochybne boli známi. Ja som ináč v Ríme, priznám sa, nespieval nikdy. Aj keď som tam mal pozvanie, ale stalo sa, že mal som už na niečo iné zmluvu a nechcel som to narušiť. No keď som to trikrát odriekol, tak si povedali, no asi Dvorský nás... Píšny je. Áno, nechce prísť ku nám. Keď som bol prvýkrát v Miláne, tak moja prvá cesta bola, že musím vidieť Laskavu. Proste, nie, bohvie, čo teda. Takto som k nej stál chrbtom, pozeral som si do tej mapy, do keľu, veď ona tu musí byť. Tak som sa opýtal, že myslel si, že si robím zrandu, že kde je Laskava za mami? To je tak nenápadná budovka, že som bol sklamaný, priznám sa. Ja keď som prišiel tiež do Milána, išiel som na konkurs, blúdil som, pozerám, a bol som tiež oproti Laskale, ale nevedel som, že to je skala, lebo taká nenápadná budovka. A pýtam sa jedného pána tam, kde si trovala skala, Čino. No, davanti, tu oproti tebe. Tak, ale keď vojdete do nej, boli ste vo vnútri? Nebol, lebo bola zavretá na veľkú moju škodu. To, čo je vonku, to je nič. Ale keď vojdete do nej, tak to prestanete dýchať. Tak hovorí sa o tom, že má najlepšiu akustiku zo všetkých sál. Tak má výbornú akustiku. A raz tam pôjdem, sadnem si a budem si hovoriť. Nie raz, aj dvakrát chodte. To aj. Vlady, tam nespievaj, Vladko, nespievaj tam ty. Budú to musieť vysvetiť potom zase na novo. Chcel som im zarecitovať, ale to sa tam tiež nehodí. Ale minimálne si poviem, tu spieval Peter Dvorský. Tu bol slovenský odkaz nášho umenia. Ďakujem veľmi pekne, že ste... Ja vám ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Pán Peter Dvorský, bolo to úžasné. To bolo najlepšie nakoniec. Ďakujeme veľmi pekne, lebo toto už je naozaj sný koniec. Na budúce o týždeň opäť začíname. Krásny večer, ďakujeme za pozornosť. A Peťo hrá vyprážaný rezeň geniálne. A tatarák viem robiť. Áno, áno. To je moja špecialita. Aj Peťko. Zdenčka. Jazgovci. Pro českýho diváka Smolíkovci, vole. Úplne iný vtipy tam čekať bavia. Úplne iný vtipy. Celkom úplne iný vtipy tam bavia v Čechoch. Pro Boha se pýtam. Oni jako nemají ten humor pro vtip. Pardon, a preto majú humor. Každá trumpeta má svoj humor.